Čaute kamoši, máme tu update, takže pricestoval som už z Chicaga. No a taká novinka, mám nového roommatea. Takže tí, ktorí ma poznáte a sledujete už dlhšie, tak viete, že môj spolubývajúci bol z Norska, no a teraz sa mi to mení, on sa odsťahoval a prichádza ku mne Rafa, ktorého môžete poznať z mojich videí, napríklad z ochutnávačky kolumbijských sladkostí. A Rafa ide ku mne, takže teraz budeme spolu na izbe. Medzi tým, ako vám rozprávam, tak vám ukážem stav našej izby. Teraz sme sa akurát nasťahovali a je tu extrémny bordel. Ako vidíte, moja vlajka tu ostala. Aj zrkadielko, ale napríklad gauč nám zmizol, pretože Robin si ho zobral. A aj také miesta na sedenie, takže budeme musieť ísť dneska do Walmartu nakúpiť. A potom taká zmena, není tu už norská vlajka, ale máme tu kolumbijskú vlajku, takže sa veľmi teším, je to zase niečo nové. No a semester sa začína, takže sledujte, videok bude dosť veľa, plánujem natáčať dosť pravidelne. Píšte mi, čo by ste chceli vidieť, sledujte aj na YouTube, pretože aj tam začínam byť trošku viac aktívnejší a chcem aj tam natáčať videá. No a idem tu izbu dať dokopy a potom vám neskôr natočím update izby, takže let's go!